aby sme išli akurát z tej osvety. Bolo nás tam viacej, traja, len počujem detský plač. No, pozreli sme sa cez most a už tam sa topilo to dievča. Na tomto mieste sa to odohralo. Sem chodia akože detičky na ryby. Sem chodia na ryby. No, vtedy boli daždivé počasie a tá voda bola vyššia. Bola vyššia. A tuto to dieťatko jedno ťahalo von a druhé bolo vo vode. Aj to druhé by sa bolo stiahlo, keď by sme nezasiahli a nepri. To druhé už bolo vo vode spadnuté, takže bez váhania do vody vytiahnuť a to odchodiť stade. Bez všetkého som do tej vody a okamžite. A to som teda veľmi rada, že toto bola taká záchrana malého dieťatka. V lete som sa stal účastníkom dopravnej nehody, ktorých som zachránil dvoch v topiacich aute vo vode. Vzniklo to tak, že som išiel zo Spiskej domu, videl som dav ľudí, ktorí boli na ceste, tak som to zastavil to auto a v momente, ak som sa spýtal, že čo sa stalo, tak oni mi povedali, že sú tam, to auto sa proste prevratilo a bolo ponorené vo vode. Aby sme sa dostali k tomu autu, tak sme už boli blízko k tomu autu, tak sme skočili do vody. Tá voda bola tak vysoká ako ja, zhruba nejaké 2 metre. Cez 2 metre. No, a nemohli sme ich vyťahnuť, lebo dvere boli zatvorené, zadné práve, tak sme museli rozbiť to sklo. A cez to sklo sme sa museli dostať do vnuka, a od tohto sme museli vyťahnuť. Potom som musel poskytnúť ich prvú pomoc. Tí chlapci alebo ich rodičia prišli za mnou a sa mi poďakovali strašne, že som im zachránil život. Takže si myslím, že boli spokojní a ja som ešte viac spokojnejší, že som zachránil nejaké ľudské životy. No, som milo prekvapený. Ďakujem tým všeobecne, čo ma nominovali ten Spirit. Takže asi tak. Pani Amalia prišla na prvé poschodie, nestihla prísť za nej do izby, kde odpadla. Tu na tejto posteli sam prišla k nej, ležala, pod hlavou mala vankúše, pri nej boli jej dcery, ktoré ju sa pokúšali prebrať. Z pusy jej tiekla už biela pena, keď som ju zbadala. Zobrala som, vytiahla som spoza nej tie vankúše, dala som ju ľahnuť rovno, zaklonila som jej hlavu, aby som uvoľnila dýchacie cesty. Skontrolovala som základné funkcie, dýchanie, či dýcha, tep, nedýchala. Volala som rýchlu zdravotnú službu, kde už som začínala s oživovaním, vlastne s masážou srdca. Za každú prácu s akýmkoľvek klientom, ktorý povie, že ďakujem, že ste mi pomohli, to je asi najväčšie. Že čakajú, kým prídem každý deň a chcú hoci len povedať obyčajné slovo, že dobrý deň, ako sa máte. Som veľmi prekvapená z toho, že som nominovaná a ďakujem.